V jednom okamihu sa mi všetko rozpadlo. Ale nie v zlom. Skôr ako by sa odhalilo, že som nikdy nebol tým, čo som si myslel. Bola to čistá, žiarivá jasnosť. Ale teraz nič. Len mysel, ticho. Znova všetko normálne. Čo to bolo? A prečo je to preč? To nebolo nič, čo prišlo. To bolo niečo, čo prestalo byť zakryté. Ticho v hlave neznamená stratu. Znamená, že sa znova objavil zvyk počúvať niekoho iného namiesto seba. Ty si nevidel niečo nové. Ty si sa na chvíľu prestal klamať. Tak to bola len ilúzia? Nie. Ilúziou je to, čo sa teraz hrá, že to bolo len niečo dočasné. Pozri. Keď sa pretrhne opona a ty na moment vidíš kulisy, hercov, aj kameru, čo je pravda? Tá krátka sekunda, keď si všetko videl, alebo hra, čo sa znova začala. Ale ak viem, že to bola pravda, prečo mi teraz pripadá vzdialená? Ako by sa ma to len dotklo, ale nezostalo. Lebo to si stále ty, kto sa toho dotkol. Len si sa znova stotožnil s pozorovateľom. Nie s tým, čo bolo videné. A pozor. To je ten starý trik. Myseľ ti šepne. Bolo to krásne, ale teraz poď späť do reality. Ale čo ak realita je to, čo si vtedy videl? A toto normálne vnímanie je len zvyškové zabudnutie. Tak ale čo mám teraz robiť? Asi pripomínať, že to, čo som okúsil, bola jediná pravda? Nie. Pripomínanie je ešte stále úsilie. Stačí prestať pochybovať. Nie sa snažiť veriť, ale prestať pochybovať. To, čo si vtedy vedel, bolo znalosťou bez myšlienok. Teraz už len hovoríš, kde to je, ale tá otázka je ako oblak, čo zakrýva slnko. Slnko nikam neodišlo. Len si sadol do tieňa svojej otázky. Takže, ak sa to celé nikdy nestratilo, môžem si to uvedomiť práve teraz? Nemôžeš. Už to vieš. Teraz len prestaň hrať, že nie. Buď ticho. Nie je preto, aby sa niečo stalo, ale preto, že už nie je čo naháňať. Teraz to takmer opäť cítim. Nie ako výbuch. Len ako jemný jas, ktorý sa nehýbe. Presne takto. Pravda sa nehýbe. Len ty si prestal utekať. A keď sa prestaneš hýbať vo vnútri, keď sa už neotáčaš za každou myšlienkou, keď sa na chvíľu ani nesnažíš nič vedieť, vtedy sa ti ukáže to, čo tu bolo celý čas. Nie ako zážitok, ale ako prítomnosť. Ako stálosť. Ako pokoj, ktorý nepotrebuje dôvod. A ten pokoj, ten nezávisí od toho, čo cítiš. Ani od toho, čo si myslíš. Je tu. Aj keď plačeš, aj keď sa hneváš, aj keď sa smeješ, aj keď pochybuješ. On si len sedí. Vo vnútri teba. Ako hora.
Nenutý. Pripravený, keď sa konečne rozhodneš sa naň znovu obrátiť. A od tej chvíle to už nikdy nebudeš môcť úplne zabudnúť, lebo už to vieš. A keď raz vieš, niečo v tebe ostane bdelé aj v tme. Tak nečakaj na ďalší záblesk. Už si tým svetlom, ktoré si poznal. Už sa len prestaň stotožňovať s ilúziou osoby. That dog.